trošku to predstavím. Na tejto chate, alebo na tejto lokalite sme realizovali 3D virtuálnu prehliadku, je možno tomu tak pol roka dozadu. Zaujímavá vaša skúsenosť. Ako to hodnotíte, ako vnímate ten postup, tú realizáciu, možno tú časovú náročnosť? Z môjho hľadiska je to najlepšia vec, ktorú som vlastne mohol urobiť pre chatu, aby som ju dal do pozornosti ľuďom. Ľudia veľakrát chodili, chceli fyzicky vidieť chatu, nakoľko ja sa tu nezdržiavam, pre mňa to bolo dosť náročné časovo. Takže pre mňa super, hej, akože aj tá realizácia bola dohodnutá v podstate rýchlo, hej. A hovoríte, že nie ste odtiaľto a že ten materiál zdieľate. Akým spôsobom? Čo ste si osvojili? Aký spôsob zdieľania? Takto, ak klienti chcú nejako, alebo sa nevedia nejak dostať na moju stránku, alebo čože, tak im prepošlem fotku, kde je vlastne QR kód na zdieľanie, odfotia si ho a môžu vlastne virtuálne chodiť po celej chate. Tak v reáli, ako keby tu boli. Rozumiem. A využijete aj napríklad SMS-ky alebo chaty k zdieľaniu? SMS-ky, Facebook, Instagram, rôzne. Registrujete vo vašom okolí viacej takýchto realizácií, alebo spýtam sa tak, odlišilo vás to? Odlišuje vás to od konkurencie, takáto realizácia? No určite áno. Neviem tu na okolí, že či má niekto takéto vizualizácie 3D, ale určite áno a veľmi to pomohlo vlastne v klientele. My ste sa ma aj na začiatku pýtali, keď sme to konzultovali, keď prebiehali tie úvodné rozhovory na to, že či to viete uverejniť v Google mapách. Bolo to vtedy pre vás akože dôležité, táto informácia? Áno, veľmi dôležité, nakoľko klienti, keďže tu je viacej chát, nevedeli, kde sa nachádzame presne. Takže veľmi dôležité, ten špendlík je ako za mňa super. Ja to v podstate ešte doplním a tak trošku že rozviniem, lebo táto myšlienka tých Google mapách bola napojená aj s tvorbou Google Business účtu. To znamená, že ten sme vytvárali na mieru, s tým, že po tej indexácii sa jednoducho len presunulo vlastníctvo a účet ste dostali do svojho užívania. To znamená, že to prepojenie virtuálneho priestoru v rámci tej našej realizácie sa automaticky prepojil s Google mapami a je k dispozícii aj viditeľný v podstate aj na tomto mieste. Ďakujem za vašu skúsenosť. Ďakujem a držím vám palce. Ďakujem.